Čaute ľudia, vítam vás na tomto videu, vítajte na kanáli Magne Building Blocks SK. Dneska si zahráme Grow Garden po dlhej dobe. A tu mi nejaký, tu mi pes, na čo mi, také vidíte? Jak? Jej. Jak som sa tu spavnul, to je jedno. Dobre, takže dneska v tomto dieli by som chcel zase pozbierať, zbierať toto ovoci a tak. A ďakujem za 14 odberateľov, ďakujem veľmi pekne. A keď ste na kanále noví, nezabudnite dať like a odber. Za 3 lajky dáme ďalší diel, takže nezabudnite dať like a odber. A napíšte do komentárov, akú hru by som si mal zahrať a ja si ju zahrajem. Začína mi tu pršať. Zase predáme. Tak. No a zase som tu blízko. A keď to hrajem na svojom, tá som ďaleko. No. Čo tak kúpime? Toto. Tak, tu. A tu je čo? Taká lúpa, neviem. Neviem, oni ma to netrápi, na čo to je. No. Jej, toto viem, na čo to je na tradovanie. Ty kokos, to čo má tu typkyň, alebo typek? Kde je, by som sa aj spýtal, či by mi nedalo jedna. Či by mi nedalo. Aha, nemôžem písať, ja vždy zabudnem. No. Joj, sadol som si. No ja neviem, čo to mám ani robiť. A napíšte do komentárov, akú hru by som si mal zahrať a ja si ju zahrajem. Tak, pozbierame si. Neviem, koľko to budem hrať. Koľko hodín, no. Dobre, predáme. 2000, to nie je zle. 2 minúty. Dobre, no. Tu sa pozrieme. Mám tu ešte dačo? Nemám. Dobre, tak sa tu pozrieme. Ne? 1000. Skúsim, bol som. Skúsil. Wow, toto je pekné. Robí to dačo? No, toto je žensko. Dobre. Wow, toto má pekne. No, dobre, takže si pozbierame ešte. Zase. Neviem, čo tu mám ani robiť, hej, takže. A napíšte do komentárov, akú hru by som si mal zahrať. A ja si ju zahrajem. Seka sa mi, no. No, seka. Dobre, seka sa mi to. A ideme to predať. Mám 125, no to nie je veľa. Za 50 sekúnd. Ja sa vám ozvem, keď to prejde tých. Kedy prejde tých 35 sekúnd. Dobre, tak už to prešlo teraz. Tak čo si tu? No, zase to nič, no. A si kúpime toto. Tak, idem. Predané a mrkvičky. Dobre, tak. Dobre, tak. Kde to máme? Mrkvičky predáme. Čom to nejde?
je. Možno Wi-Fi, no. Ale ja už tu budem končiť. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať... dobre, už nie, dobre. Myslím, že sa mi to bude sekať, tak... No tak seka, no, dobre, takže... Už to budem končiť. Nezabudnite dať like a odber. Keď hrajete Roblox, tam napíšte do komentárov, akú hru by som si mal zahrať a ja si ju zahrajem. Čaute. Arigato.